Na operáciu som sám dohliadol, osobne nebojte sa, všetko dobre dopadlo. Zvládli ste to, ako každý správny líder. Ďakujem, pán riaditeľ. A nemáte na čo. Viem, čo mi chcete povedať. No. Čau, Jana. Čo to robíš? Vypadni! Vy ste... Podhaj. A. Protikandidát. Je tak, vy ste ten zlý, čo? Ako pre koho? Choďte von, kto vás sem pustil? Ale nechajte ma hovoriť, ja som sem neprišiel za vami, ale za Janom, tak prosím. Starec. Starec, ja viem, že sme sa na mnohom nezhodli, ale... Ja ťa mám vlastne rád. Veď my sme kamoši, nie? Koľko? 100 rokov. No. Jeden naľavo, druhý napravo, jeden v červenom tričku, druhý v modrom tričku. Ale vždy som ťa mal rád. A aj ťa obdivujem vo svojej podstate. A vlastne som sa tešil, že budeme spolu súperiť, ako chlap s chlapom. Podobne. No, ale keď som videl to video, starec, musíš odstúpiť. Si chorý a poraziť ťa bude hračka. Hračka. Ty zbabec. Ja ti ukážem, čo je to hračka. Vytriem s tebou podlahu. Nevzdávaj sa. Balika, ako to môžeš povedať? Janko musí oddychovať. Nemôže kandidovať. Musí odstúpiť. No, počúvaj svoju ženu, Jana. Rádi ti dobre. Ty ma máš podporovať. Nehádzať mi polena. Dojci. Odchádza nám. Balika! Balika!